Dobrý deň, dovolte mi privítať vás pri žrebovaní víťazov učiteľskej súťaže Ekonkvízu. Ekonkvíz je voľne dostupný ekonomický kvíz pre každého, kto si v 20 otázkach chce otestovať svoje vedomosti z ekonómie. Ekonkvíz sme v INESE spustili v spolupráci s litovským think tankom LFMI a za finančnej podpory programu Erasmus+. Kvíz je voľne dostupný na webe quiz.ekomportal.sk. Hneď po spustení Ekonkvízu sme v júni spustili súťaž určenú primárne pre stredoškolských učiteľov. Dokopy sa do súťaže zapojilo 37 učiteľov a podmienku súťaže zapojiť aspoň 30 študentov do súťaže splnilo 16 učiteľov z 15 škôl. Najviac 78 zapojila Adriana Blahova zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Trenčíne. Najviac študentov, 105, sa zapojilo na obchodnej akadémii v Trnave. Tak, a celkovo do súťaže sme mohli zapojiť až 890 vyplnených kvízov. Priemerná doba vyplnenia kvízu bola asi 12 minút, pričom limit na vyplnenie kvízu je nastavený na 30 minút. Priemerná úspešnosť bola 44,7%, no a študent, ktorý vyplnil kvíz úplne najlepšie, dosiahol až 95%. Najlepší výsledok dosiahli študenti Zuzany Šacovej z obchodnej akadémie v Trnave a tiež Michala Ješa z gymnázia Greslingova v Bratislave. Na obidvoch školách dosiahli rovnako 65%. Tak a poďme späť k samotnej súťaži. Rozdelíme 3 ceny vylosovaným učiteľom. Okrem medaily za účasť v súťaži, traja vylosovaní učitelia dostanú motivačný príspevok v hodnote 100, 150 a 250 eur. Tak, a ideme rovno na to. Ideme teraz losovať prvého učiteľa z tohto nášho osudia. Sú tam všetci 16 učitelia, ktorí teda všetky podmienky splnili. No a teraz pôjde o tretiu cenu, príspevok v hodnote 100 eur. Tak. Poďme na to. Začíname losovať tretiu cenu. A túto cenu získava Eva Želikovská zo Strednej odbornej školy ekonomická v Spišskej Novej Vsi. Zapojila dokopy 36 žiakov. Gratulujeme. Tak, a teraz prejdeme na vylosovanie druhej ceny a to je motivačný príspevok v hodnote 150 eur. Tak, môžeš začať. Áno, zamiešané. A túto druhú cenu, 150 eurový príspevok, získava Jana Rosiarová Hlásková zo Strednej odbornej školy v Tisovci a ona zapojila 36 študentov. Gratulujeme. Gratulujeme. Tak. Veľké finále. Prichádzame k vylosovaniu tretieho učiteľa a teda najvyššieho príspevku v hodnote 250 eur. Môžeme začať. Samozrejme to spravíme na finále. Reklamná prestávka. OK. Máme vylosované a tretiu cenu získava Adriana Blahová zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Trenčíne, ktorá zapojila najviac 78 študentov. A musíme podotknúť, že je to skutočne náhoda. Osud je nám neklame. Gratulujeme naozaj všetkým trom víťazom. Samozrejme, všetkých vyhercov budeme v krátkej dobe kontaktovať. A rovnako tak ďakujeme aj všetkým ostatným učiteľom, ktorí svojich žiakov motivovali zapojiť sa do Ekonkvízu a teda ich priviedli k tomu, že sa celej súťaže zúčastnili. A takisto ešte na záver spomeniem, že v súťaži budeme pokračovať aj na jeseň. Tento raz sme mali súťaž zameranú na učiteľov, na jeseň to už bude súťaž priamo pre študentov. A rovnako kvíz je stále voľne dostupný pre všetkých, ktorí majú záujem. Ešte raz pripomeniem adresu, nájdete ho na webe quiz.ekomportal.sk. A sledujte aj samozrejme aj naše sociálne siete Facebook a Instagram, INES a Ceny štátu, kde sa dozviete najnovšie informácie. Zatiaľ ešte pekné leto a dovidenia. Dovidenia, pekné leto.